Kempingová a outdoorová sezóna je v plnom prúde. Každého tu ťahá do prírody a veľmi potrebná a podstatná je aj výbava, ktorú tam máte. A dnes si zo pár kúskov predstavíme. Čo je pre vás potrebné, aby ste určite mali a na čo aby ste nezabudli si zobrať do prírody, to vám dnes predstavíme. Pozrite sa. Nejaké šikovné, kvalitné lano. Kresadlo. Kompas. A množstvo iného príslušenstva, ktoré nájdete aj u nás v Armpeku. Ak však by ste chceli nejakú kompletnú, kompaktnú sadu všetkého potrebného, čo do prírody a na vaše outdoorové aktivity potrebujete, máme tu pre vás zaujímavú ponuku. Takýto batoh Survival Kit, v ktorom máte všetko základné, potrebné vybavenie do prírody. Od nožíka, cez buzolu, pláštenku, pončo, batoh, nožík a množstvo iného príslušenstva. Všetko nájdete u nás priamo v kamennej predajni na Teplickej ceste 5 v Poprade pri Obi alebo na internetovej stránke armpek.com. Nech sa páči, rádi vám pomôžeme s vašou výbavou.